Pozdrav osmaci, vítajte v Padinskej škole. Dnešná vyučovacia jednotka, ako čo vidíte na tabuli, má meno energetická účinnosť. Od momenta, keď sme prvýkrát ako ľudia použili oheň, človek má neustále všetko väčšiu aj väčšiu potrebu za energiou v akomkoľvek tvare. Tú energiu používame na rozličné účely. Nabiť batériu na mobilných telefónoch, to vám je najpribližnejšie, aj najznámejšie. Za ohrievania alebo za prípravu jedlov. Ďalej, za preprávanie, za dopravu, znamená prejsť z miesta A do miesta B. Elektrický prúd, viete aj sami, koľko vám toho denne je potrebné. A z čoho by sme my vlastne mali dostať tú našu energiu? Zopakujeme si predošlú vyučovaciu jednotku, keď sme sa učili zdroje energie a povieme, že tie zdroje môžu byť obnoviteľné, vraveli sme raz živočíchy, húby, rastliny, mikroorganizmy, to by boli obnoviteľné. Neobnoviteľné uhlie, ropa, zemný gáz. A toto, čo vidíte teraz, o tom som na minulej hodine nemal času, teraz sa zadržíme trošku viacej, sú to jadrové elektrárne. V jadrových elektrárniach sa dostáva veľmi čistá energia týkajúca sa ovzdušia. Vlastne toto, čo vychádza z tohto komínu, nie je dym, ale vodná para. Medzi tým, jadrové elektrárne sú dnes najväčší znečisťovateľ prírody, lebo to, čo z nich vychádza, sa nemôže skovať. A to sú radioaktívne látky, ktoré zostávajú radioaktívne tisícami, ba aj miliónami rokov a ktoré my dosiaľ iba uskladňujeme alebo v osobitných miestnostiach pod zemou, alebo v osobitných priestorách pod morom. Takže jadrová energia vôbec nie je čistá. Na prvý pohľad áno, ale na veľa rokov vôbec. A stále zdroje, toto sú naši kamaráti z minulej hodine, slnko, slnečná energia, vietor, energia vetra, aj energia vody. 5. marca bežného roku, ako i ostatných minulých rokov, už niekoľko desiatok rokov nazadok, 5. marec je vyhlásený za Svetový deň energetickej účinnosti. Čo vlastne znamená vôbec energetická účinnosť? Je to vlastne spôsob, na ktorý my zbadávame, ktorý zdroj energie je účinný pre človeka. Čo by sme mali používať, aby sme z neho dostali účinnú energiu, aby ona bola ekonomicky účinná, aby ona bola ekologicky účinná, aby nám robila aj dobre za náš organizmus, aby nám zabezpečovala všetky naše potreby, ale ani aby neznečisťovala životné prostredie. Z tohto dôvodu energetickú účinnosť môžeme pozerať cez nejaké dva odbory. Jeden z nich je význam zariadení a druhý je význam opatrení a toho, ako sa my vlastne správame. No tak pozrieme. Čo je vlastne zariadenie? Zariadenie je niečo, čo používate, aby ste z neho dostali to, čo chcete. No tak, prvá vec by bola sialica. Na tomto obrázku máte tri druhy sialicov. Máte obyčajnú sialicu, fluorescentnú sialicu, populárny ho u nás štedišu, aj na konci máte niečo, čo je najsúčasnejšie a menuje sa LED sialica. Niečo podobne, ako čo sú vaše obrazovky. Ja by som zaprosil učiteľov techniky, aby vám troška viacej, a zvlášť učiteľov fyziky, vysvetlili, na aký spôsob vlastne ktorá z týchto žiaroviek pracuje, aj ako vlastne dostávame energetickú účinnosť, aj ktorá je lepšia. Tak si všimnite sem. Prvo, obyčajná sialica trvá od 750 do 2000 hodín práce.
Лед сіаліця трива от 35 до 50 тисяч годин праці. А ви си приратаєте, єдна жіаровка вам трива до року, обичайна, а лед жіаровка вас трива 20 років. Ак си приратаєте тієто числіце на роки ай месяці. Знамена, овеля є лацнейшая жіаровка, ktorá je LED. To je dnes najsúčasnejšia žiarovka, ktorá sa môže nájsť u nás na tržisku. A nie sú viacej ani také drahé. Nestoja veľa dinárov. Každýho momenta, aj každý, tak povedať, mesiac sú všetko lacnejšie a lacnejšie. A zvlášť, ak ich nájdete na nejakej zľave, môžete ich dostať aj za 150 do 200 dinárov. Ešte niektoré sialice, tá posledná, kde píše halogen sialica, je dnes v niektorých štátoch, ba aj v Európskej únii, vo veľkej väčšine štátov, zakázaná za predaj používanie, za to, že troví veľmi mnoho energií. Aj nakoniec význam opatrení a správania sa. Títo naši traja kamaráti, a pridáme im aj štvrtýho, voda, vietor, slunko a na konci dolu je biomasa, ktorú môžeme používať ako stále zdroje pre dostávanie energie. Aj tieto zdroje sa dnes používajú vo veľkom množstve. Jediný problém, s ktorým sa stretávame, je ich ekonomická aj energetická účinnosť. Problém je v tom, že tieto zdroje, aby produkovali elektrický prúd alebo akúkoľvek energiu, ten proces je dnes ešte stále drahý. Oveľa je lacnejšie, aby vám automobil používal ako palivo benzín alebo ropu, od toho, aby ste vyrobili automobil na elektrický prúd. Lacnejšie je dostať elektrický prúd pálením uhlia, ako čo ho dostávame pomocou vietra alebo slnka. Energetická účinnosť týchto stálych zdrojov sa dopomáha z fondov osobitných, ktoré mnohé krajiny majú. A ktoré sú to krajiny? Tak toto sú tie najznámejšie z tých krajín, ktoré si to môžu zaplatiť. Vlastne týchto 8 najsilnejších štátov na svete vlastne aj majú predpisy, vlastne aj majú pravidlá, vlastne aj majú zákony o tom, koľko v úplnej energii jedného štátu musí zaberať energia slnka, koľko vietor, koľko uhlie, koľko ropa. Povedzme, jeden taký štát, ako čo je Island, veznete si zemepisný atlas a všimnete, že je Island tam niekde hore pri Grenlande. Oni sa, povedzme, úplnosti energiu zabezpečujú z tepelných prameňov, tzv. Gejzírov. Znamená, 100% spotrebovania svojej energii oni dostávajú zo stálej energii, teplej vody, ktorá sama vyviera zo zemi. Vo Francúzsku, povedzme, oveľa viacej sa používa jadrová energia, taktiež aj v Japonsku. V Číne aj v Indii sa ohromne veľa používa uhlie ešte do dnes. Týchto 8 štátov, ešte raz hovorím, sú najbohatšie na svete a môžu si zaplatiť dostávanie čistej energie. Ale čo budeme robiť so všetkými ostatnými na svete? Čo budeme robiť s týmito všetkými štátami? Jestvujú dnes niektoré svetové dohovory, jestvujú niektoré pravidlá, jestvuje veľa fondov. V tých fondách sa nachádzajú peniaze, ktoré tam dávajú bohaté štáty, aby títo chudobnejší, ktorí si nemôžu zaplatiť čistú energiu, z tých fondov vlastne doplatili, aby aj ich energia, aj ich štát, aj ich vzduch bol čistý. A keď sa vrátime niekoľko vyučovacích jednotiek dozadu, tak spamätajte sa, že je znečistenie vzduchu, vody, aj pôdy globálny, to je svetový problém. Ak je vzduch znečistený v jednom štáte, tak pravdepodobne bude aj vo všetkých okolných. Znamená, bohaté štáty
подпомагаю худобні штати. Не тільки, коли би то тіто застав їх цілі, але аспонь, коли то можне. Нех се вратиме ми на тенто наш єден штат, який се менує Србско, а нех видиме ми, власне, чо ви, ако такі малі, в уводзовках, можете уробити, аби сте злепшили енергетицьку, а й вобед економіцьку учиність в нашому штаті. Много років прийшло від моменту, коли я йшов на прехадзку з моїм сином, ktorý mal tedy pravdepodobne 2,5-3 roka. A keď som vybral z vrecka papierik a hodil ho do tráve, tak mi moje takvo malé dieťa povedalo: "Oco, prečo to robíš? To nie je dobre." Ja som sa zahambil, zodvihol som papierik, vrátil ho do vrecka. A nahalo to taký dojem na mňa, že aj po 20 rokoch to ešte stále pamätám, ako keby bolo včera. Chcem vám povedať, že na taký istý spôsob môžete aj vy pôsobiť na vašich rodičov, aby vaši rodičia, počúvajúc vás, urobili niečo, čo je dobre. Vy ste ešte mali, aby ste mohli zarábať, alebo aby ste mohli utíkať na nejaké veci. Ale môžete aspoň sa rozprávať s vášmi rodičmi a môžete svojimi vedomostiami, ktoré dostávate v škole, pomáhať celej našej spoločnosti. Ale konkrétne ako? No tak napríklad. Poviete im, že je oveľa lepšie, aby váš dom bol oblepený styroporom, lebo izolácia, izolačné látky šetria energiu a samým tým nebudete páliť toľko uhlia, dreva alebo už akýkoľvek energent používať. To je jeden. Dva. Toto zariadenie je vlastne ohrievač na bojléri vo vašej kúpeľni. Po dlhom pracovaní na ohrievač sa nachytá kameň a taký ohrievač spotrebuje niekedy 100% viacej elektrického prúdu, ako keď je on čistý. Preto je potrebné, aby ste napomínali rodičov, aby sa pravidelne starali o čistotu vášho ohrievaču. Nasledovne. Ekonomické kohútiky. To sú kohútiky, ktoré vám šetria predovšetkým teplú vodu, ale potom aj vôbec všeobecne vod. Vo vašej knihe máte príklad, koľko kohútik, ktorý kvapká, a to kvapkanie trvá mesiac. Pravdepodobne, keď to odborníci prerátali, tak sme prišli do údaju, že kvapkaním kohútika odíde vody, ktorú by ste mohli používať 16 krát sa okúpať. Ďalej, čo je s automobilami? Tu sa môžete porozprávať taktiež s rodičmi. Za počiatok, probujte k starkej odísť na nejaký iný spôsob a nie sadnúť do auta a auto. Ak máte možnosť. Ďalej, keď sadnete do auta, nezapojte klímu. Prečo? Za to, že automobil, ktorý používa klímu, používa 20% viacej energii ako automobil, ktorý nepoužíva klímu. 20%. To vám je liter benzína na 100 km prejdených. Napríklad. Takéto semafóry sú všetko častejšie. Hore máte číslice, ktoré vám v sekundách čítajú, koľko času je to po zelené svetlo. Medzičasom vypojíte motor na vašom aute. Tu z boku ešte možno je to, možno ste to videli, ešte jedna tabuľa, ktorá vám hovorí, aj upozorňuje vás, priprav sa, zapoj motor, hneď sa pohýname. Takéto semafory sú všetko častejšie. Znamená, vy za tú minút, alebo minút aj pol, koľko čakáte na semafore, vlastne ušetríte palivo, ale ušetríte aj čistotu životného prostredia. Pridržiavajte sa zákonov aj predpisov. Jazdením v rámci zákonných predpisov, ak sa ich pridržiavate, tak môžete ušetriť až od 10 do 20 % paliva.
Znamená, menej paliva sa troví, keď sa automobilom pohybujete 80 km na hodinu, ako keď s tým istým automobilom idete 100 alebo ešte viacej kilometrov na hodinu, čo vlastne po zákone nie je ani dovolené. Ďalej, čím viacej používajte nejaké iné spôsoby prepravy, napríklad prechádzka, alebo naša Vojvodina je nadostať rovná, aby ste mohli používať aj bicykel. A čím viacej aj čím častejšie môžete, používajte takýto spôsob prepravy. Menej automobilov a viacej vlastnej energii, alebo ak chcete energii vlastných svalov. Používajte mestskú prepravu tam, kde preto máte príležitosť. Jeden autobus prevezie 40 cestujúcich a jeden auto iba 4 alebo 5. Keď sa to preráta, tak vidíte, že je ekonomická účinnosť oveľa väčšia pre mestskú prepravu, zvlášť ak jestvujú metro, električky alebo iné menej znečistujúce dopravné prostriedky. Ďalej, dávajte pozor na značky, ktoré sa nachádzajú na výrobkoch. Značka energetickej účinnosti, ako čo vidíte tu, sa pohybuje od zelenej po červenú. Červená znamená, to je najhorší prístroj, ktorý spotrebuje veľmi veľa energie, znamená energeticky neúčinný, G alebo G. Kým A je energeticky najúčinnejší výrobok, ktorý vlastne vy v domácnostiach môžete zadovážiť. Kde sa nachádzajú takéto značky? Tieto značky môžete nájsť na všetkých vašich prístrojoch, ktoré máte a používate v domácnosti. Ale dnes toto nie je na dostač. Pokázalo sa nám, že môžeme ešte lepšie a to ešte lepšie vyzerá takto. Namiesto A ako najlepšie, dnes máme A+, A++ a A++. Ja mojim žiakom, keď naozaj výborne vykonajú úlohu, tak dám nie plus, hviezdičku. Oni vedia, že to znamená, že urobili super. No tak, ak máte nejaký prístroj, ktorý je označený ako A++, tak to je naozaj najlepšie aj energeticky najúčinnejšie, čo ste mohli zadovážiť. Upúďte pozornosť rodičom nasledovný raz, keď budú v obchode kupovať nejaký prístroj, aby pozreli na tieto značky, lebo sa na dlhú dobu to, čo je takýto prístroj drahší, oplatí v šetrení energie. Istotne sa oplatí. Ďalšia značka. Energy Star, alebo energetická hviezdička. Ideja pohľad zo Spojených štátov amerických. Oni si najprv na niektoré počítačové prístroje kládli takéto značky, hovoriac, že takéto prístroje, také počítače, ktoré mali túto značku, šetria až 80% energie. Túto výbornú ideju pozdejšie prebrali aj ostatné štáty, ako čo je Európska ekonomická únia, ako čo je Čína, ako čo je Korea, Japonsko. Znamená, ideja sa šíri, aj to je výborne. Lebo jedného dňa, keď všetky prístroje budú mať túto značku, to bude znamenať, že naozaj šetria energiu. Takýto dom, raz do budúca, keď si vy budete stavať dom, tak sa pousilujte, aby ten dom bol zaradený do kategórii, ktorá sa menuje nulové domy. Energetické domy máte trojaké. Nízkoenergetické domy, pasívne domy a nulové domy. Nízkoenergetické domy, to je prevažne všetko to, čo my dnes viac menej máme. Ak si na ten dom položíte nejakú izoláciu, tak je to už pravdepodobne pasívny dom. A najlepšie by bolo, aby to bol nulový dom. Čo to znamená? Nulový dom vlastne znamená, že si táto domácnosť zabezpečuje absolútne všetky potreby energii, ktoré má, vlastnými zdrojami. Ako čo vidíte na obrázku? Máte v úzadí energiu, ktorá sa dostáva na vetor, je to veternák tam. Máte solárne panely, ktoré zabezpečujú energiu slnka.
А потом есть а еще нечто, что еще сучаснейшее, а еще стали веля стоит, веля коштує, а то є геотермальна енергія, которую можете достать з глибинних частей Земли. Ай доми мають свою енергетичну участь, также ай доми можете мати в тихто нескольких категоріях, ако що видите. Dnes váži pravidlo, že ani jeden dom nemôže dostať povolenie pre používanie, ak nezabezpečil aspoň B alebo A- známku. Jestvujú osobitní odborníci, ktorí, keď je dom zakončený, prídu, pokúkajú, preveria a potom mu dajú osobný preukaz alebo ličnú kartu. A tam napíšu, do ktorej kategórii on vlastne patrí. Iba potom dostáva povolenie za používanie. A nakoniec, táto fotografia vám všetkým známa. Prečo energetická účinnosť? Aby sme predovšetkým ušpárali dináre, to nám je všetkým korisť, a nakoniec, aby sme zachránili prírodu. Lebo ak budeme používať a jak nájdeme nejakú rovnováhu medzi používaním stálych, obnoviteľných a neobnoviteľných zdrojov energie, tak potom môžeme oveľa viacej, oveľa častejšie a oveľa zdravšie baviť sa v prírode. Za tento raz toľko. Pozdravujem vás, vidíme sa za týždeň.